Nazdíš, tu je Madfighter a ja vás vítam pri novom videu. V tomto videu sa pozrieme na akčnú figurku Wolverina z filmu Deadpool a Wolverine. Túto figurku mám z e-shopu Big Bad Toy Store. Tento e-shop sa nachádza v Amerike, konkrétne v štáte Wisconsin. Samozrejme, link tohto obchodu nájdete aj v popise videa. A môžeme sa priamo vrhnúť na unboxing tejto figurky. Takže pozrieme si, že je aj pekne spracovaná táto škatula alebo krabica, v ktorej je Wolverine. Čiže tuto máme nejaké základné pózy, tie potom môžeme aj vyskúšať. Tu máme názov Wolverine. Takže veľmi pekne spracované aj to balenie, v ktorom, alebo tá krabica, v ktorej sa nachádza Wolverine. A tuto si môžete všimnúť, že tu sa nachádza aj samolepka. Je to vlastne overenie kvality figurky. Takže môžete si byť istí, že táto samolepka nám určuje kvalitu. Vidíte tam aj, že je tam napísané kvality Tamashii Nations. Dobre, tak si ju rozbalíme, teda zbavíme ju tohto obalu. Takže v tomto balení sa nachádza už spomenutá figurka Wolverina. Potom sú tu otvorené ruky s čepelami, zaťaté ruky, potom sú tu normálne ruky, dlane, potom tu máme už len takto zaťaté peste. Teraz by som vám rád predstavil príslušenstvo, alebo môžeme tomu hovoriť aj doplnky tejto akčnej figurky. Teda už ako som povedal, sú tu otvorené dlane. S čepelami môžete vidieť, že spoločnosť Bandai Nations, teda SH Figuarts, sa s tým veľmi dobre pohrali. Vidíte vlastne aj tú textúru. Potom ešte raz tu máme zaťatú päsť. To veľmi pekne spracované, môžete vidieť jednotlivé detaily. Potom tu máme otvorené dlane. Potom ešte zaťaté peste. A ako posledné tu máme dve hlavy. Takže tuto pekne vidíme tú textúru. Je to veľmi pekne spracované, veľmi detailné, za čo musím pochváliť výrobcov. Potom tu máme, čiže toto bola s vycerenými zubami hlava a ešte tu máme s zavretými ústami. Vidíte, že aj tu sa veľmi pekne pohrali s tými detailami. To vyzerá ako z toho filmu, úplne realistické. Výborne. Dobre, a teraz by sme mohli prejsť k figúrke. Ako si môžete všimnúť, jedná sa o veľmi detailnú figurku a veľmi
kvalitne a realisticky spracovanú. Ako prvou by som začal hlavou. Už som vám aj vysvetlil, že teda hovoril, že ako je veľmi pekne spracovaná tá textúra, úplne úžasná práca. Ešte sa môžeme bližšie pozrieť na túto textúru. Tuto vidíme aj, že sa pohrali s podrážkami. Čiže nezabudli na jeden jediný detail. Teraz môžeme prejsť k pohyblivým častiam tejto figurky. Tak samozrejme v prvom rade začneme hlavou. Takže vidíte, že Wolverine môže mať takto zaklonenú hlavu, potom predklonenú hlavu, otáča doprava, doľava, do bokov, aj môže s ňou hýbať. Samozrejme vidíme, že sa hýbe aj krk. Potom máme tu takú časť, volá sa to aj butterfly joint. To môžete vidieť tu. A vidíte to aj tuto vzadu. Nám umožňuje, aby sa vlastne figúrke dali dať vlastne tak predsunúť dopredu ruky. A potom vlastne vidíte, že sa to dá dať aj do tej klasickej pozície, ktorú má Wolverine. Potom môžeme vymeniť ruky, aby sme ho dali do tej klasickej pozície. Dobre, potom tu máme, vidíte, že aj toto sa dá, s týmto sa dá hýbať. Potom máme tu ďalšiu pohyblivú časť, tá nám umožňuje otáčať rukou. Wolverine vie aj maximálne takto dať ruku, jednu aj druhú, pretože trošku nám tam zavádza táto časť alebo tento chránič. Dobre, potom vie hýbať predlaktím, samozrejme hýbať rukou, teda dlaňou, vie krúžiť hore, dole, potom sa vie takto predkloniť, teda zakloniť, potom takto predkloniť. Trochu nám to tu zavadzia, takže Wolverine sa nevie úplne až predkloniť, ale vlastne oni to robili aj podľa toho, že ako sa predkloní človek, takže myslím, že ani nám to nejak už nejde ďalej, že sa takto vystrie, vie dať aj do boku, hruď, teda trup, vie takto s ním krúžiť, takže môžete si všimnúť, že veľmi pohyblivá figurka. Niekedy ide aj vysunúť celú nohu, aby sa vlastne tá noha vedela dať ešte do vyššej polohy, ale vie ju vlastne dať len takto dopredu. Potom dozadu. Potom vie ju ohnúť, vlastne tu, teda hýbať tuto v stehne. Potom zohnúť v kolene. V poslednom rade tu máme členky do jednej, do druhej strany a vieme ohnúť aj špičkou.
Tak toľko asi k pohyblivým častiam tejto úžasnej figurky. Tak môžeme Wolverinovi ešte aj vymeniť hlavu. Ide to trošku ťažšie, lebo je to veľmi pevná figurka. Takže takto to vyzerá. Dobre, môžeme mu vymeniť aj ruky. A môžeme mu dať tieto s tými čepelami. To tiež ide trošku ťažšie. Nejde to tam. Ja, dobre, podarilo sa. Ešte druhú. Ach jaj. Dobre. Máme ju tam. Dobre. Tak. Môžeme prejsť k póze, takže ohneme ruky. Teda ohneme butterfly joint. Trošku nám to potrvá, chvíľočku strpenia. Takže si takto. Myslím, že to máme. Vidíte, že ten butterfly joint nám takto pekne umožňuje ohýbať ramena a vlastne ruky môžu byť vprečie. To ide ťažko. Je to veľmi pevné, takže nemusíte sa obávať, že sa vám to rozpadne. Lebo napríklad vám neodporúčam kupovať figurky z AliExpressu, lebo mám takú jednu skúsenosť s jednou figurkou, že jej absolútne odpadávali nohy aj ruky a jednotlivé kĺby sa vlastne lámali, takže neodporúčam z takýchto tuctových e-shopov kupovať figurky, ale kupovať z overených zdrojov. Takými overenými zdrojmi, teda čo vám môžem poradiť, je tento Big Bad Toy Store, ktorý som už spomínal, a Amazon. Na Amazone tiež vlastne môžete kúpiť takéto originálne figurky. Vidíte, tu máme takto s otvorenými dlaňami. A ešte tu máme tieto. Ale to už asi myslím nie je dôležité. Ešte tieto. Zaostruje trochu blbo, takže môžem povedať, že je to výborná figurka a odporúčam vám, aby ste si ju kúpili.
Teda ak máte radi Wolverina, Deadpoola, čo určite áno. V poslednom rade si ešte môžeme túto figurku odmerať, koľko meria. Takže je to cca nejakých 15 cm aj s ušami. Tak a dostali sme sa na koniec tohto videa. A ešte raz môžem povedať, že je to veľmi detailná figurka. Dobre, takže určite nezabudnite dať na toto videjko like, komentár, či sa vám takéto videjko páčilo, alebo či chcete, aby som natáčal aj ďalšie videá s týmito akčnými figurkami. Lúči sa s vami Madfighter a nazdýš. Do prčic. No stoj.